Viděli jste to? Ahojte, vítam vás u Platy. Ideme si zahrať hru Roblox Demonology na hard a uvidíme trošku nepkovce, nech zahriem hneď prvé sekundy. Vyzerá to, že niekde nie sú orby. Pozrieme, či nenájdem prekliatý objekt, nevyzerá, že by tu bol nejaký. No mám magnifying glass, ten kto neviete, tak je to nový krásny objekt, cez ktorý viete vidieť ducha, ale míňa to strašne veľa energie, takže to míňať nebudem. Nie je to popravde moc užitočné, nebudeme sa klamať. 19. Asi to bude laundry. Raz dáme double checking. Dobre. Videl som o to, videli ste? Bajter. Dobre. Rýchlo idem dať veci. Toto. A píše. To je ghostwriting, teda inscription. Nic napísal. Do you see me now? Áno, vidím. Aj tvoje otlačky. No ešte nemáme otlačky. Snaď budeme mať. Pozrieme sa na to. Či uvidíme jeho nohy. A vidíme. Dobre. Tak už máme dva dôkazy. To je Prince, nie sú orby. A Inscription, to je Spirit alebo Vesper. Neviem, prečo to nie je Vesper, to musí byť chyba. Zapálime sviečku, uvidíme, či bude modrá. A nie je modrá, je to Vesper. Dobre. Lebo keď neviete, ak sa Spirit mení farbu z ohňa. Kde je? Tu je. They can alter the flame color of candles. Čo by mali ešte? Spirit box, tak to tu ešte skúsime. No, nemyslím si, že to je Spirit. Prosím, nezhoreli vôbec. Pohoda. Vesper má ešte líder. Ten som nevidel. Videli ste to? On sa začal hunt akurát keď som vyšiel von. To dúfam, že ste videli. No tak. To sa mi ešte nestalo. No párkrát sa mi to stalo. Neklamme si. No tak, ale toto bolo fakt tesné. Som mohol zomrieť. A bol to Spirit. Aj tak to bol Spirit. OK. A bedroom. Bol som blízko. Nevadí. Tak dáme si teda ešte jedno kolo. Snad toto bude menej creepy. Lebo jak sa začal ten glow akurát keď som vyšiel von. Ja tomu normálne nechápem. Ako vždycky, najskôr pozrieme veci. No dáme teda krosy. No ale stále to z toho minulého roundu, že to bolo čistý masaker. To odfotíme. Pozrieme. Dobre, analýza. Pozrieme sa sem teda. Jasne, že to nie je žiadne orby. Nejak inak. Toto. A toto. To je mohlo byť rýchlejšie kolo. Speedrun. Na obrazovke bude čas, za aký som to dal. Na konci kola by sa mal ukázať. Už som prešiel cez sol. Pozrieme, či vidíme jeho nožičky. Nevidíme. Trojička.
Dobre. Ups, nestihol som to otvoriť. Tie krosy horia bez toho, aby som to videl v titulkoch. Divné. Týchto si vyškrtnem. Tak ale neviem, prečo sa to deje. Horia bez toho, aby mi to titulky napísali. A je tu. Nestihol som asi odfotiť, čo? Čo už? Pre nevyzerá, že by mal Spirit Box. Nemá Spirit Box, má laser. Jeden z týchto to bude. Len jeden z týchto. Cross ešte nezhorel. Tak ja neviem, čo by to mohlo. Ale by som naozaj neboli. No, zhorel ten cross. No teraz mi prišlo to tam raz po zádech. Dobre, Shadow to nebude. Nebude pravdepodobne ani vider, pretože sa nevidel nič zavieť. Ani chladničku, ani toto, ani kvety. Ani kvety sú zvednuté. Vidíte to tam? Je to Dullahan. Malo by to byť on, snáď. A dobré, keby je Spirit Box. Tak máme všetko. No tak, toto by mohlo byť rýchlejšie kolo, hádam. A snáď aspoň raz vyhrám. Ale toto fakt bolo creepy. Nie som zvyknutý na to, pretože ja väčšinou keď hrávam. No, bol to on. Super. No, tak to máme. A som to chcel dopovedať, že ja keď hrávam, tak často mám za každým prehľad o tom, že čo sa deje. A titulky mi to proste píšu. A málo kedy sa mi spustí low, ale toto fakt bolo scary. Nerad hrávam hororovky sám, ale čo by som pre vás nespravil. Ďakujem vám za 74 odoberateľov. No tak ja sa s vami asi lúčim, tak ahojte, dajte sub pre ďalšie takéto videá. A tu máte ten čas. Ahojte.